Minulý mesiac mi bolo vyplatených 100 000 eur a neviem čo s nimi. Nemám žiadne dlhy, auto nepotrebujem a neviem čo s nimi. Ako mám využiť tú sumu? V takomto zmysle mi došla dneska správa na TikTok. Neviem posúdiť, nakoľko to je real, ale ideme si prejsť tú konverzáciu. Ahoj, mám otázku a prosím ťa o radu. Minulý mesiac mi bolo vyplatených cca 100 000 eur a nechcem, aby mi sedeli na účte, ale zarábali na seba aspoň trochu. Brat, čo dostal rovnakú sumu, si hneď kúpil nové auto za 54 000 a zbytok vyplatil hypotéku, kde mal úrok 1,65%. Ja nemám žiadne dlhy a auto nepotrebujem. Plat mám priemerný a po vyplatení hypo. Po vyplatení hypo a nemáš dlhy? Dobre, k tomu sa dostaneme. Plat mám priemerný a po vyplatení hypo, všetkého, čo mi treba, ako si ukázal vo videu o tej výške investovania, super, video ináč pozrite sa niekde hore, bude vyskakujúce okienko, mi ostane cirka 450 eur, rátal som s rozpočtom aj mojej ženy, čiže typujem, že to je z rozpočtu dvoch ľudí, dve platy, dvojnásobné výdavky, nemám žiadnu rezervu, ale ani som to nikdy nepotreboval, takže rezerva tam nie je. Plánujeme deti tak o 3-4 roky, preto by som rád tú sumu nejak využil, aby na seba zarábala. Poradíš mi, ako ju rozložiť? Ja som na to napísal. Ahoj, je to rozsiahlejšia téma a ak ti to nevadí, natočím o tom video a prv ti ho pošlem na schválenie. Nech povie, či akože som to dobre povedal, či som nepoužil nejaké údaje, ktoré nechceli boli zverejnené, nech to keď tak potom editnem. Ale upresni mi info. Píšeš, že nemáš dlhy a potom, že po zaplatení hypo. Vyšpecifikoval mi to trošku a napísal mi: Prepáč, hypotéku som nemal na mysli ako dlh, pretože tam mám 1,79% ešte na 7 rokov. Čiže predpokladám, že dal si najskôr 10-ročnú viazanosť na splatenie. A ináč, taká hypotéka s takým nízkym percentom to je sen. Ja chcem teraz v najbližšej dobe brať hypotéku, aby sme začali stavať, lebo mám kúpený pozemok s chatou. To by bol sen mať 1,79, alebo ešte niektorí ľudia majú pod 1%, čo poznám. A to sú neskutočné akože úroky. To tým pádom aj nepotrebuješ splácať ten úrok nejak zrýchlenia alebo niečo, lebo ty keď tie peniaze zainvestuješ, tak zarobíš viacej na tom, ako reálne zaplatíš na úroku. Ale určite nechcem splatiť z týchto peňazí, keď dokážu zarobiť. Mal by som si najprv prečítať celú správu a až potom odpovedať, lebo presne to som vlastne povedal aj ja teraz. Určite viac ako je 1,79 úrok. Myslím, že myslí to zarobenie z tých peňazí, čiže áno, to je dosť reálne, čiže nepotrebuje splácať hypotéku. Zrýchlenie, keď má 100 000 eur budget a vie to investovať nejak. Áno, môže o tom robiť video. Už som začal, takže ďakujem za povolenie a ideme hneď od začiatku. Prvá správa, čo bola: ahoj, mám otázku a prosím ťa o radu. Chcel by som povedať, že ja nie som žiadny finančný poradca ani nič, nemám žiadne ekonomické vzdelanie, je to všetko, čo tu natočím, len z môjho pohľadu, z môjho názoru, ako ja by som to urobil. Každopádne 100 000 je dosť krásna suma na to, aby sa z ňou dali urobiť pekné peniaze, ale všetko je to hlavne o risk manažmente a čo chceš. Či to chceš formou dividendu mať vyplacané, alebo cez nejaké rastové spoločnosti, že budeš brať 4% ročne. Prípadne to chceš nejak do nehnuteľností, aby ti tie nehnuteľnosti generovali nejaký zisk. Každopádne vyjadri sa ti k tomu tak, ako by som to urobil ja, keby som mal taký budget. Ale ešte predtým je určite super, že nemáš žiadne dlhy a ani auto nepotrebuješ, pretože auto je neskutočný život peňazí. Viem o tom, síce aktuálne mi stojí nepojazné odstavené na dvore, lebo potrebujem opraviť. Nechcem sa do toho vrhnúť, lebo to je strašne veľká suma, ktorá prevýšila hodnotu auta. Miesto toho som radšej teraz zainvestoval nejaké peniaze naviac, ktoré dúfam, že budú generovať zisk a medzi tým ešte popri tom aj šporím nejakú sumu na auto, ktorú by som chcel kúpiť. Ďalšia vec, na ktorú chcem určite naraziť: napísal si, že nemám žiadnu rezervu. Rezervu musíš mať. Aktuálne dobre, keď sa ti všetko darí, nič sa ti nepokazí, je perfektné. Ale stále sa môže stať niečo, čo ti fakt urobí dosť vrásky na čele, že budeš musieť zaplatiť napríklad 1000 eur na opravu niečoho. Fakt si tam niečo môže vyskytnúť, čo nečakáš. Môže byť napríklad, že chladnička ti odíde, potrebuješ 500 eur na chladnú chladničku, práčka 200-300 eur na práčku a potom ešte ďalšie veci, ktoré sa ti môžu stať z dňa na deň a neviem, či vieš, ako funguje pravidlo padajúceho hovna. Ale keď už sa niečo sere, tak sa sere všetko za radom. A ešte, čo mi píše, že plánuješ deti tak o 3-4 roky, preto by si rád tú sumu nejak využil a aby na seba zarábala, no tak určite by som ti ešte odporúčal zobrať nejakú časť tých peniazí z nich na dovolenku, lebo potom s deťmi to bude dosť ťažšie. Hlavne prvých 6, 7, 8 rokov, pokiaľ budú mať deti. Potom to už bude jednoduchšie, ale tak máš nejaký čas, tak to využij ešte, pokiaľ sa dá. Sice ja ešte deti nemám, ale viem, ako to chodí. V blízkosti mám strašne veľa detí, ktoré viem, že dosť nemožňujú takéto veci. No, ale prejdeme k tej sume 100 000 eur. Tak, 5 000 eur by som rovno odložil niekam na rezervu, niekam bokom. S tým, že tých 5 000 eur by som fakt len vyťahoval vtedy, kedy by vyskočilo niečo dôležité. Fakt, ako som už teraz spomínal, nejaký spotrebič odíde, pokazí sa auto, keď auto nepotrebuješ, tak v pohode, to máš ušetrené nejaké náklady určite. Ale nejakú tú sumu by som určite nechal, ktorá bude slúžiť fakt na také nutné výdavky, ktoré prídu. Možno by som ešte odložil také 3-4 tisícky na nejakú dovolenku peknú, nejaké tie 2000, aby si mal voľné peniaze, keby niečo vyskytlo sa, alebo že by si mal niečo na účte, proste stále keď niečo nejaké také vreckové. A ostávame pri sume 90 000 eur. Ak sa neorientuješ v akciách a chceš mať istotu, tak index
SAP 500 alebo niečo také určite je dobrá voľba. Ale nedal by som tam všetko. Určite by som neodporúčal celú sumu do SAP 500, pretože ona kopíruje vlastne 500 firiem. 7 z toho sú nejaký ten monopol. A ostatných 493 oni len tak akože nejak dosť volatilne skáču a vďaka tomu aj napríklad keď Microsoft, Apple mali obrovské zisky 150% ročne, tak tých 493 ostatných nemalo také zisky, preto vlastne SAPko nešlo hore o 100% za rok, ale napríklad o 20%, lebo tie ostatné firmy trošku znižovali ten zisk. Ja by som na to použil fakt, že takú veľkú diverzifikáciu. Rozdelil by som to na 3/3. 1/3 išla do indexu SAP 500, 2/3 by išla do ratekových spoločností, ktoré vyplácajú mesačné dividendy, prípadne ešte nejaké ETF-ka, ktoré vyplácajú mesačné dividendy. Zoznam tých spoločností, ktoré vyplácajú na mesačnej báze, mám zverejnený na Buy Me a Coffee, je to článok zadarmo, čiže kľudne si to nájdi v popise link, klikni sa a pozri sa. Mám tam napísaných 5 spoločností, ktoré vyplácajú mesačne nejaké zisky. Ja mám vlastne vytvorené také maličké portfólio, kde mám iba tých 5 spoločností, ktoré vyplácajú mesačne, dám tam malú sumu a snažím sa nejak to sledovať, ako sa to bude nabaľovať postupne. Zatiaľ sa to rozbehlo tak, že každý mesiac približne tam dojde 12 €, ktoré sa reinvestujú do tých spoločností a pomaličky sa to nabaľuje. A tú 3/3 by som rozdielil medzi spoločnosti, ktorým veríš, ktoré vieš, že ti môžu priniesť zisk. Nejaké spoločnosti ako napríklad teraz sú síce trošku nadhodnotené, lebo dosť je bublina nafúknutá. Určite by som fakt riešil nejaké popredné spoločnosti ako napríklad Microsoft, Apple, Amazon, Google. Do nich by som dal nejaké peniaze, lebo každý hovorí, že sú na vrchole, že praskne bublina, spadnú dole, ale tie spoločnosti ovládajú celý trh. A ver tomu, že v najbližších rokoch neznikne žiadna taká konkurencia, ktorá by ich prevalcovala z dňa na deň. Určite by som dal nejakú sumu napríklad aj do automobiliek, lebo oni raz ročne vyplácajú dosť veľkú sumu v dividendoch, čo tiež ti dokáže tak nakopnúť to portfólio. Technologické firmy Intel, AMDčko, Nvidia, potravinový priemysel, určite by sa to mal zaradiť. Pretože aj keď prišla kríza, potraviny sa budú kupovať stále. Zdravotnícke veci, lebo aj keď fakt, že bude kríza, tak lieky sa budú vyrábať stále. A teraz nemyslím také, čo sú koncoví predajcovia, ale priamo výrobcovia liekov. Žijeme v dobe technológií, takže už je ASML-kov, ktorí vyrábajú čipy, vlastne respektíve stroje pre tie čipy. Poznám ľudí, ktorí nedokážu piť čistú vodu a pijú len Pepsi alebo kolu, takže určite by som aj do takých firm dal, ktoré sú jednoznačne proste už tak známe, že oni z dňa na deň nemôžu skrachovať a aj neskrachujú, lebo vlastne už niekoľko 10 ročí majú nejakú históriu, stále napríklad aj zvyšujúce sa dividendy, stále zaplatia viac. Nejakých tých 5 až 10 rokov by som to nechal všetko, nech sa to nabaľuje, potom keď tak by som to upravil podľa toho, ktorým smerom sa chceš posúvať ďalej. A možno by som ešte urobil jednu vec, keď hovoríš, že ti ostáva 450 € mesačne, tak ešte investuj 200 € z toho. Nech pomaličky tie všetky 3 kategórie zvyšuješ. Trošku viac nakopneš to zložené úročenie, ale keď tvoje deti budú mať 18 rokov, keď hovoríš, že o 3-4 roky ich plánuješ, tak od tých 20 na 22 rokov z tých 100 000 € budeš mať tam 2, 3, 4, možno 5 miliónov eur. Ak nepríde niekoľko veľkých kríz po sebe, no. Keď prídu také krízy po sebe, tak tam bude trošku menšia suma, ale stavím sa s tebou, že od tých 20 rokov tam bude minimálne 10-násobok tej sumy. Ono stačí, keď sa pozrieš historicky a vlastne ty vidíš, že boli tam síce nejaké prepady minulosti, bola tu kríza s nehnuteľnosťami, dotcom, bol COVID, začínajúca vojna, aj všetko tam boli nejaké krízy a trh sa po nich pozbieral. Do 2-3 rokov vždycky po tej kríze sa trh pozbieral a znova rástol. Každý hovorí, že ak sa bublina nafúkuje, pritom akože dobre, trošku sa možno nafúkla tá bublina. Nafúkla sa, zase prišla nejaká kríza, trošku to spadlo, ale znova keď to spadlo, znova bola väčšia kúpna sila, viac sa to nakúpilo. A aj keby náhodou prišla nejaká chvíľa, že by si chcel vybrať tie peniaze, tak určite by som z tej tretej kategórie vyberal nejaké peniaze. Prípadne by som to portfólio nastavil tak, aby tie dividendy boli ešte vyššie, lebo už zo 100 000 €, keď si zoberieme nejakú priemernú sumu 2,5% ročne, tak je to 2,5 € ročne, ktoré môžeš dostať na účet, respektíve nechať si vyplatiť. Ty už za dividendy platíš daň brokerovi, čiže tým pádom ty nemusíš z toho nič platiť a to sú peniaze, z ktorých potom môžeš tiež žiť, máš nejaký bonus. Takže to všetko o tom, ako si to nastavíš a ako to chceš mať rozložené. Určite ti odporúčam, rob si sám prieskum, sleduj to trošku. Ja tu robím videá, ktoré sú môj názor. Nie sú to záručné investičné rady, ktoré ti fakt, že prinesú zisk. Ale riadím sa históriou, riadím sa historickým nejakým rastom. A všetky cykly sa opakujú dookola stále. Takže nejaké zhrnutie. Toto by bol môj postup. Rozdelil by som to na 3/3, s tým, že tretina by išla do SAPka, druhá tretina do nejakých mesačne vyplácaných spoločností cez dividendy a tretia tretina by bola nejaké blue chip firmy, prípadne nejaké tvoje investičné príležitosti, ktoré vidíš, nejaké malé spoločnosti, ktoré veríš, že porastú. Napíšte mi do komentára, ako by ste to urobili vy, keby vám na účte pristalo 100 000 € a chceli by ste nejak rozinvestovať. Čo by ste urobili vy? Keď sa ti to páčilo, tak prosím ťa, daj tu odber, prípadne si pozri niektoré ďalšie video, ktoré vidíš na obrazovke, či už 2. decembrový nákup, kde som zhrnul aj ten prvý, prípadne nejakých 5 otázok, ktoré ti určia, koľko by si mal investovať. Čauko.